Milovníci piva a fanúšikovia dobrej zábavy sa zišli na priehrade Kunov pri Senici. Senický pivný festival ponúkol návštevníkom bohatý kultúrny program a výbornú atmosféru. Jedno krásne popoludne sa začali schádzať na Kunovskú priehradu obyvatelia z okolia Senice na pivný festival. Túto akciu sme chceli nadviazať minuloročnú akciu, ktorú sme organizovali v Senici na amfiteátre, ktorá bola veľce úspešná. A preto sme sa rozhodli to zopakovať a spraviť to aj tento rok. Ja myslím, že slovenské piva, respektíve malé pivovary sa na Slovensku teraz veľce rozmáhajú, je to modný trend. Áno, už sa degustuje pivo, nielen víno. Áno, už je to všetko len aj o pive. Lebo každý není vinár, áno, tak niekto má rád aj pivo. Tak každý chce pokoštovať rôzne druhých typov a pív. Máme tu 8 pivovarov, každý ponúka iné pivo. Takže myslím, že návštevník bude veľce spokojný. Sme pivovar zo Stupavy, ktorý vznikol z home brewingu, to znamená z domáceho varenia piva. Už sme ako hotový pivovar, dodávame piva do okolitých prevádzok, okolí Stupavy, to znamená Stupava, Záhorská Bystrica, Marianka, Bratislava. Nemáme žiadnu podporu zo strany štátu, máme podporu od ľudí. Návštevníci si tak mohli vychutnávať jedinečné spojenie dobrej hudby a rôznych netradičných druhov tohto zlatého moku. Sme vlastne partia štyroch nadšencov, ktorým chutí pivo a v roku 2009 sa rozhodli alebo chceli vyskúšať navariť si to svoje. Dneska vlastne už štvrtý rok fungujeme, myslím, že to robíme stále lepšie a lepšie, hovoria za nás aj úspechy. No a je to krásny pocit, pokiaľ dovezeme domov prázdne sudy. Pitie, hry a zábava je kombinácia, ktorá robí takéto festivaly nezabudnutelnými. Človek by ani neveril, ako sa vie krásne doplniť na jednom pódiu roková hudba i dudová cymbálka. Mimoriadne spokojní boli nielen návštevníci, ale aj účinkujúci. Svedčia o tom aj pekné slova primáša ľudovej hudby z Kaličan. Vždy sa hovorilo, ale to už aj pred 200, aj 300 rokmi, že ľudová hudba upadá. A vždy sa zachraňovalo akože u starých ľudí, že aby sa zachovali tie ľudové piesne, ale keď sa na to tak pozrieme, tak asi tá ľudová pieseň vždy žije v nejakej inej podobe, ale vždy sa zachová medzi ľuďmi, lebo vidíte aj teraz, že je to pivný festival, rokové kapely a medzi tým tá ľudová pieseň má svoje miesto a ľudia ju prijímajú vždy veľmi vďačne, aj my sme radi. Takže podľa mňa tá ľudová pieseň nezahynie len tak, že to niekto povedal. Pre Západoslovenskú televíziu Pavel Spusta a Miroslav Koščák.